Lego, Lego. Hey, hey, hey. Okay. Yeah. Čože von škúpe plus play na Renault 18 ľudia a teraz je tu subovaná séria, ktorú som vám už oznámil dokonca aj na Facebooku, som aj na stránke, to vám ide vyskočiť teraz screenshot, čo som urobil, som vám oznámil na Facebooku, že bude nová séria a to IAF turnaj. Ak neviete, na tomto turnaj bude 21 tímov, NHL 18, čo všetky medzinárodné a budú do troch skupín zaradené, to A, B, C, klasické ako býva na IAF, väčšinou tam to býva A, B, ale keďže mám 3 skupiny po 7 tímov a teraz vám oznámim, že aká je prvá A skupina. A skupine sú týmy Švajčiarsko, Francúzsko, Kanada, Japonsko, Taliansko, Švédsko a Dánsko. To bola A skupina, ideme sa pozrieť na B skupinu. B skupine sú USA, Rakúsko, Lotyšsko, Ukrajina, Bielorusko, Nemecko, Rusko. A teraz sa pozrieme na poslednú skupinu. C skupine sú Slovensko, ideme, Veľká Británia, Kazachstan, Norsko, Česká republika, Poľsko a Fínsko. Takže teraz ste mohli počuť všetky týmy, aj skupiny, ako sú zoradené týmy, v každej skupine ste mohli počuť, ako sú. A ja vám teraz poviem všetky zápasy, čo budú v prvom kole, v každej skupine vám poviem. OK, v prvom kole sú 3 zápasy, oddychuje Taliansko a prvý zápas v prvom kole v A skupine je Francúzsko proti Kanade, druhý zápas je Švédsko a Japonsko a tretí zápas je Švajčiarsko-Dánsko. V B skupine prvé kolo hrajú týmy, oddychuje tým Lotyšská a prvý zápas je Nemecko vs. Bielorusko, Rusko vs. Ukrajina, Amerika vs. Rakúsko. Posledné C skupine oddychuje tým Fínska a prvý zápas je Česká republika vs. Kazachstán, druhý zápas je Norsko-Slovensko a tretí zápas Poľsko vs. Veľká Británia. Ľudia, možno sa pýtajte, prečo to mám naľavo Carolina Hurricanes a napravo Detroit Red Wings. A odpoveď na túto otázku je, že som lenivý a idem robiť losovanie a to budem vždycky robiť v každom videu, na začiatku videa urobím losovanie, budú, ako som vám robil, 3 zápasy v každom kole a v každom kole si dám losovanie, v ktorý zápas budem hrať a potom robím druhé losovanie, za ktorý tým budem hrať v tom danom zápase. Takže ideme teraz losovať, A skupinu, ľudia. Ľudia, bude to taký koncept týchto videí, bude také, že každé jedno video bude jedno kolo, budú 3 zápasy, jeden zápas budem ja sám komentovať, 2 zápasy budú len dodatočne komentované, alebo ak chcete, môžeme teraz do ankety vám dám, že ak chcete, aby som všetky zápasy komentoval dodatočne, že potom nahrám proste a potom budem komentovať tie najlepšie ako chvíle. Určite zápasy Slovenska budem komentovať celé, ale ostatné zápasy, či chcete, aby som komentoval jeden a dva som dal, že dodatočne, alebo robím tak, že 2 zápasy budú s hudbou a jeden celý, alebo všetky celé. Čo by bolo moc dlho, ale ja som asi moc na to moc lenivý, ale možno by sa dalo, možno by ste ma presvedčili. Ale myslím, že najlepší koncept je ten asi, že by sme všetky 3 zápasy by som dodatočne dokumentoval a jediný zápas, ktorý by som komentoval, je asi Česká republika, keď bude hrať a Slovensko. Keďže bratia, aj my musíme trochu aj bratom, môžeme budeme komentovať, ale aj naši, jasne Slováko. OK, takže im losovať ľudia, takže medzi zápasom Francúzsko, Kanada, Švédsko, Japonsko, Švajčiarsko, Dánsko a ešte raz Taliansko oddychuje v tomto prvom kole v A skupine. OK, bieť. Dobre, ideme vyberať. Aj pozerám sa, vole. Som si to nastrihal na také 3 papieriky, teraz vyberám, aký zápas si budem hrať z týchto troch, ako prvý. OK, vyberám. A zápas bude Francúzsko, Kanada. Vlastne ľudia, keď si tak hovorím, tak to losovanie, aký zápas prvý hrajú, to je vlastne zbytočné, takže budem robiť len losovanie to, že v akom danom zápase budem hrať za aký tým. Takže mám tu prvý, mám tu Francúzsko-Kanada. Je to javorové listy, alebo havrani, nehavrani, kojoti, jak sa to povie vo Francúz, ako sa povie Francúz, lebo sa hovorí, že javorové listy, ale teraz neviem, sa povie Francúz, on to väčšinou vo futbole, neviem, nepamätám si vôbec. Čo vyberám, aby to Kanada alebo Francúzsko a vyberám Francúzsko, takže budem hrať za Francúzsko proti Kanade. OK, to je prvý zápas historicky, čo budem hrať. A dáme tu potom ďalšie, potom dáme OK, teraz osujem zápas Švédsko-Japonsko, ktorý je druhý zápas. Som zvedavý, bola by strana, keby som vybral Japonsko proti Švédsko, bo to by bola malá šanca, že by som to vôbec vyhral. Aby som šiel za Japonsko. OK, vyberám papierík a Japonsko! Super, no. Keď sa darí, tak sa darí, no. Takže budem hrať za Japonsko v druhom zápase proti Švédsku. OK, takže posledný zápas Švajčiarsko-Dánsko teraz hlasujem. Ja teraz neviem, či by som si prijal Švajčiar alebo Dánu. Zase Švajčiari majú tiež dobrý tým, ale Dáni tam majú Nielsena, Ehlersa, bránke majú Andersena, ale Švajčiari zase nemajú bránke moc nič, ale v obrane majú Josiho, aj útoku majú Niederreiter, teraz my sú tí Wild. Tak neviem, ako mi by to bolo jedno tento zápas, to mi je jedno.
OK, vyberám si Švajčiarov. Takže ideme platiť frankami. Takže po tomto videu nedostanem klasické eurá, ale dostanem z peňaženie franky asi. OK ľudia, máme dohlasované prvé kolo A skupiny, takže ideme na prvý zápas, čo je Francúzsko-Kanada. Dúfam, že si užijete. Shut the fuck up! Prvý zápas v tomto videu je Kanada-Francúzsko. Ja v tomto zápase budem hrať za Francúzsko, takže uvidíte top momenty, ktoré som vystrihol, alebo vybral som z videa top momenty, šance, góly, vylúčené. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Bam! Začiatok zápasu bol veľmi zaujímavý, keď si išiel hráč takto francúzsky, išiel dopredu. Nikto ho nebránil, nikto ho neobsekával, prijel Belemarovi a Belmar vystrelil a dal tiplomer Currymu Priceovi a Curry Price bol prekonaný už v druhej minúte a bol to veľký šok pre Kanadu takto hneď zo začiatku prehrávať a gól dal Belmar, asistovali Morant, jediný asistent, takže je to 1-0. Tu môžete vidieť druhú šancu, keď Fleury prihrával Belemarovi, Belmar ťukol do puku, ale vychytal tu Curry Price a Belmar mu dal svoj druhý gól v zápase. McDavidova prihrávka na Bena, ale Ben netrafil nakoniec bránu. Prvý gól Kanady padol v 9. minúte, keď Taves spíral medzi kruže Getzlafovi, Getzlafi prestrelil Hutea a bolo vyrovnané 1-1. A na gól asistoval Taves a Seguin. Môžete vidieť francúzského hráča, ako ide. Prihrával cez obrancu, vystrelil a Curry Price neškodil túto šancu. Prvá veľká šanca z Kanady nastala 16. minúte, keď pridal Barnes na McDavid a McDavid trafil brvno. Skončila sa prvá tretina, výsledok po prvej tretine, Kanada, Francúzsko 1-1. Francúzsko dalo hneď v druhej minúte gól, Kanadiani dali nejaký 7. 8. minúte gól, keď dal Getzlaf a na strane Francúzska dal gól Belemar. To je dosť vyrovnané, je to 6-5 pre Francúzsko. Doba v útoku je Kanada o niečo lepšie, 3,5 minúty a Francúzsko minútu a 10 sekúnd, takže môžeme zo druhej tretiny a uvidíme, ako sa bude vyvíjať tento zápas. Vstupujeme do druhej tretiny, po prvej tretine je výsledok 1-1, takže vyrovnaný stav, takže uvidíme, či sa zmení stav po druhej tretine. Prihoka na Stemka sa, ten si obišiel obrancu, Belamar mu nezobral puk a vystrelil a gól pre Kanadu 2-1, Stemko zvýšil a na gól asistovali hráči Bergeron a Crosby. Tu nás sa Fleury predieral medzi obrancami Kanady a vystrelil a trafil len Curryho Pricea lapačku. Prvýkrát v zápase uvidíme presilovku, keď francúzsky hráč fauloval Crosbyho, takže Kanada zahrá svoju prvú presilovku. Kanada držala Francúzsko 2 minúty, kým neprerušilo Francúzsku vôbec hru, aby sa mohla hrať presilovka Kanady. A na stresnú hlavicu ide Benjamin Dechiffiel za Krošček. Sa vám ospravedlňujem za moju francúzštinu, neviem po francúzsky, len tak približne sa mi to viem, že Benjamin Dechiffiel. Kanada si v presilovke vypracovala šancu, keď Ben prihrával na Getzlafa medzi kruži a ten vystrelil, ale Hewitt použil svoju lapačku a zneškodil túto šancu Getzlafa. Prvé vyčlenie Kanady nastalo, keď Gujiru hakoval francúzského hráča, takže šiel na trestnú lavicu a hra bola vyrovnaná na chvíľu na 17 sekúnd, 4 proti 4, takže Gujiru fauloval počas kanadskej presilovky. Francúzsko nevyužilo presilovku, ale faulovalo a Kanada mal druhú možnosť si zahrať presilovku v tomto zápase. Kanada tiež nevyužila svoju presilovku a tu vidíte ešte poslednú strelu a čo bola veľká šanca Francúzska ku koncom druhej tretiny. Skončila nám druhá tretina a výsledok Kanada-Francúzsko je 2-1 pre Kanadu. Jediný gól v tejto tretine strelil Steve Stamkos, keď zvýšil výsledok pre Kanadu na 2-1. Tu môžete vidieť, ako oba týmy idú do svojich šatní. Ľudia, po druhej tretine výsledok 2-1 pre Kanadu, nastrelili to 12-10, takže v tejto tretine Kanada prestrelala Francúzsko. Osobné súboje to 6-4 stále pre Francúzsko, takže uvidíme, či v tretej tretine Francúzsko vyrovná, alebo Kanada navýši svoj výsledok v tomto zápase. Vstupujeme do tretej tretiny, po druhej tretine výsledok 2-1 pre Kanadu, uvidíme, či Francúzsko vyrovná alebo Kanada navýši. Bergeron pridáva Stamkosovi, Stamkos dáva ďalku, palí a prepálí Hewitta a strieľa svoj druhý gol v zápase a navyšuje výsledok pre Kanadu na 3-1. Asistoval na gór Bergeron, takže ako pri prvom gole, takže je to 3-1. Tu môže vidieť šancu Bertranda, ktorý sa miešal, vystrelil, ale nakoniec netrafil bránu. Tretia presilovka pre Kanadu nastala po tomto faule na McDavida od francúzskeho hráča, išiel na 2 minúty si sadnúť hráč Stefan da Costa za podrazenie.
Takže Kanada odrazuje tretiu predsilovku, takže uvidíme, či ju využije. Počas oslabenia mal aj Francúzsku šancu a takýto príklep, ale Corey Price ho neškodil a prihával Tavesovi. Kanada si aj v presilovke vypracovala šancu, keď po peknej kombinácii pridala crossby medzi kružbou Stamkosovi, aj ktorý aj po dorážke neprekonal Hughta a nedal hat-trick v tomto zápase. Kanada si útočník prihral takto na Tavesa, Taves išiel najazd a dal puk, popod nohy dal brankárovi, takže nemal šancu a Taves zvyšil výsledok pre Kanadu na 4-1 a na gól asistovali Barnes a Getzlaff. Tu môžete vidieť, ako Mernier si snažil urobiť dobrý priestor s pukom, že najlepšie na streľbu, ale Corey Price vyťahol svoj betón a zabránil tejto strele, aby prešiel do brány. Už zostalo len 30 sekúnd do konca zápasu, ale ešte Bergeron sa tu otáčal, robil si triky z Afriky, urobil si obrancu Francúzska, vystrelil a Hughes nemal šancu, bo to puk išiel, alebo strela išiel do vinkla, takže Bergeron navýšil výsledok 5-1 pre Kanadu. Tu ste mohli ešte vidieť poslednú strelu v zápase, ktorú vystrelil kanadský hráč. A ľudia, po zápase Kanada vyhráva 5-1 proti Francúzsku. Aj keď prvé tretine to bolo celkom vyrovnané, už tá druhá tretina ukázala, že Kanada proste má návrh v tomto zápase a tretieho tretinu to potvrdil. Francúzom nedalo žiadnu šancu, Francúzi nemali v tretej tretine nejak veľa šancí. Hlavne bola ich najlepšia, bola ich tá prvá tretina, už Kanada od tej druhej tretiny koordinovala tento zápas a zaslúžene vyhrala 5-1. Nastrelili vyhrala Kanada v pomere 27-16 proti Francúzom. Osobné súboje vyhrali Francúzi 10-8. Doba v útoku Kanady bola 9 minút 16 sekúnd a Francúzsko len bolo v útočnom pásme Kanady alebo v obranom pásme Kanady 4 minúty a 29 sekúnd. Tretia hviezda zápasu bol Getzlaff, ktorý si písal 1 plus 1, Stamkos 2 plus 0 a Bergeron 1 plus 2. OK, ideme ľudia na ďalší zápas, ktorý je Švédsko-Japonsko. Vstupujeme do zápasu Švédsko vs Japonsko, v tomto zápase hrám za Japonsko, takže uvidíme, ako dopadne tento zápas. Backstem prihral Hedmanovi, Hedman dal bombu a trafil brvno japonské bránky. Forsberg prihral Steenovi medzikružia, ale ten netrafil nakoniec bránu. Clevon prihral útočníkovi, ktorý šiel až do medzikružia, vypálil, ale japonský brankár Ueno to chytil. Japonský obranca prihral svojom spoluhráčovi, ktorý nezachytil puk, ale nakoniec ho dobehol a ťukol do puku ešte z takého blbého uhla, ale Lundqvist mal dokonca aj problémy a nechybal veľa od gólu. V tejto situácii japonský obranca vystrelil, Lundqvist to odrazil až ku japonskému hráčovi, ktorý netrefil ten puk ideálne do prázdnej bránky a nakoniec ho Lundqvist zachytil na čiare, takže nakoniec to nebol prvý gól pre Japoncov v tomto zápase. Zostávali už len 7 sekúnd, ale nakoniec Nylander prekonal japonského brankára, keď mu trafil po podnohy, mu vystrelil a bol to gól do šatne pre Japoncov. A padlo to 6,9 sekundy pred koncom. Asistoval Landeskog a Zibanejad. Je po prvej tretine a výsledok je 1-0 pre Švédov, na strede je to 8-5 pre Švédov. Osobné súboje sú vyrovnané, to je 2-2. Doba v útoku majú o niečo lepšie Švédi, a to 2 minúty a 29 sekúnd a Japonci len minútu 14. Takže ľudia, budeme vstúpať do druhej tretiny a výsledok je 1-0 pre Švédsko. Vstupujeme do druhej tretiny zápasu Švédsko vs Japonsko, pre Švédsko je to 1-0, takže uvidíme, ako sa tento zápas vyvinie. A prvú presilku zápasu zahrajú Japonci, keď Backstrom fauloval japonského hráča, takže Japonsko bude mať šancu vyrovnať skóre proti Švédsku. V oslabení mali Švédi šancu, keď je Hankvist vypichol obrancovi Japonska puk a hrnul sa na bránu na samostatný nájazd a vystrelil na japonského brankára, ktorý to vychytal a ešte Hankvist získal puk a ešte prihral s Edbergom medzi kružia, ktorý trafil len japonského brankára a japonský brankár si s týmto poradil, s touto strelou. Ďalší samostatný únik pre Švédov, švédsky hráč išiel kľúčku to spraviť, ale nakoniec sa mu zamotal puk a netrafil bránu. Ale nakoniec ešte zobral puk a vystrelil a taký čudný alebo zvláštny alebo asi šťastný gól padol pre Švédov a zvyšil na 2-0 proti Japonsku. A gól dal Landeskog a asistovali mu hráči Zibanejad, čo sa to vyslovuje, a Klingberg.
Švedský hráč prihrával Zibane Jučovi, ktorý si urobil kľučku, vypálil a nakoniec brankor prekonal brankára Japonska, ale nakoniec rozhodca sa rozpažil rukami, že gól neplatí, takže išiel sa pozrieť na kameru, či platí alebo nie, či uzná gól. Nakoniec rozhodca uznal, že nebol gól, takže Zibanec sa netešil zo svojho prvého gólu v tejto sérii alebo za Švédsko a nenavýšil výsledok 3-0 už pre Švédsko v tomto zápase. Japonský útočník prihral Ishihirovi medzi kružie a ten vypálil a prekonal Lundqvista a zázrak na lede sa stal. Japonci znížili už na 2-1 proti Švédsku a to 2 minúty a 24 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Asistoval Murata a Takashi. Tu môžete vidieť, Murata prihrával Ishihirovi, ktorý vystrelil spomedzi kružia a vypálil a prekonal Lundqvista a znižil na 2-1. Tu vidíte japonského hráča, ktorý prihráva Katovi a ten ťuká do brany a Lundqvist je prekonaný. Japonsko vyrovnalo 2-2 proti Švédsku, prvé sa teraz asi deje zázrak na lade, lebo Švedi dostali gól do šatne a to od Japonska, to 15 sekúnd pred koncom druhej tretiny asistoval Irizawa na Katov gól, keď krásne mu prihral a už Kato to vlastne už len ťukol do prázdnej brány prakticky. Takže do šatne pôjde obe mužstva s vyrovnaným stavom. Skončila druhá tretina zápasu Švédsko-Japonsko, kedy je 2-2, je to veľký šok pre Švédov, ktorí dostali za 2,5 minúty 2 góly od Japoncov. Hráči obok týmu už idú svojich šatní. Po druhej tretine je to 2-2, vyrovnaný stav. Na streli je to 21-12 pre Švédsko, osobné súboje vyhrávajú Švédi len o 1 a to 4-3. A doba v útoku Švedov je 5 minút a 31 sekúnd a Japonsko 2 minúty 27 sekúnd. Takže ľudia, v tejto tretine sa zdalo dosť veľa šokujúcich vecí, že Japonsko vyrovnalo 2-2 a uvidíme, ako dopadne tento veľmi zaujímavý zápas v tretej tretine. Vstupujeme do tretej tretiny zápasu. Japonsko-Švedsko, keď po druhej tretine je vyrovnaný stále 2-2 a uvidíme, ako tento zaujímavý zápas dopadne. Tu môžeš vidieť, ako si držal puk Yoshida na čepeli, ale nakoniec prihral Sasakiovi a ten vypálil a zvyšil výsledok 3-2 pre Japonsko a práve sa tu deje asi zázrak na ľade, lebo Japonsko vyhráva 3-2 proti Švédsku a Lundqvist je už tretíkrát prekonaný v tomto zápase a na gólovej šanci stovali Yoshida a Tanaka. Švédsko dostalo šancu vyrovnať stav za tohto zápasu po faule na Hedmana od japonského hráča, ktorý japonský hráč si išiel sadnúť na 2 minúty a Švédsko malo šancu vyrovnať tento zápas. Švédi nakoniec nevyužili presilovku, ale Zenberg sa tu dieral do brany, vystrelil ešte, ale nakoniec ešte Steen vystrelil druhýkrát ešte a ešte natrafil Brvno, trafil a nakoniec nevyrovnal stav zápasu na 3-3. Išiel puk pomaly k Lundqvistovi, ktorý zachytil a chcel ho vyhodiť, ale na vlastnom hráča Ekman Larsson si skoro dal vlastný gól a nechybalo a puk išiel do tyčky, ale Klingberg ho našťastie ešte vyrazil, lebo japonský hráč už išiel dorážať do prázdnej branky, takže Švédi mali veľké šťastie v tejto chvíli. Forsbergová dielka, ale trafil brankára Japonska, ale on sa podazil až na druhý krát. Forsberg prekonal brankára Japonska a vyrovnáva na 3-3, 3 minúty a 7 sekúnd pred koncom a na gól asistoval mu Steen a Lindholm. Do konca zápasu zostávalo už necelá minúta a už vyzeralo, že Japonsko zoberie bod, ale nakoniec sa za tento moment puk sa odrazil od betónu japonského brankára a Landesko to zasunul do brány a zvyšil výsledok 4-3 pre Švédov a to 50 sekúnd pred koncom asistoval na gól Nylander a Zibanec. Končí sa nám zápas Švédsko a Japonsko, kedy Švédsko vyhralo fakt len tesne len o chlp 4-3 proti Japonsku a podľa mňa si Japonsko zaslúžilo bod, ale Švédsko nakoniec otočilo zápas za 3 minúty, keď dal 2 góly, takže vyhralo proti Japonsku 4-3 a teraz uvidíte top momenty celého zápasu. Tento zápas skončil 4-3 pre Švédsko, na streli to skončilo 32-15 pre Švédsko, osobné súboje je 9-7 pre Švédsko, doba v útoku bolo o niečo dlhšie, alebo o 2 minúty a Švédsko to je 7 minút 57 sekúnd a Japonsko 4 minúty a 11 sekúnd, to Švédsko bolo až o také 3,5 minúty dlhšie ako Japonsko, takže ako bolo to vyrovnané, ale asi to Švédsko bolo o niečo lepšie a zaslúžilo si dnes získať 3 body do tabuľky. Tretí fest za toto zápasu je William Nylander, ktorý si pripísal 1+1, Zibanec na druhom mieste 0+3 a celkové najlepšie fest za toto zápasu bol Landesko, ktorý má 2+1, okej, ideme na ďalší zápas a to Švajčiarsko-Dánsko.
tomto zápasu. Švédsko versus Dánsko, v tomto zápase bude hrať za Švédsko, takže uvidíme, ako tento zápas dopadne. Tu môže vidieť krásnu kombináciu troch slovenských hráčov, keď Niedreiter na Fialu, Hischier späť na Niedreiter, ale ten nakoniec nedošiel po Niedreiterovi a zachytil Lauritsen. Prvá šanca danou prišla, keď Boetke prihľadal na Ehlers, Ehlers bol pred Hillerom, ale nakoniec ho neprekonal a Hiller vyriešil túto situáciu. Prvé vylúčenie zápase nastalo v 8 minúte, keď švajčiarsky hráč bol vylúčený a Dáni mali šancu na skorovanie ako prvý v tomto zápase. Ehlers mal ďalšiu šancu, ešte v presilovke chybíral Russellovi a Russell nakoniec netraf puk, ideálne ešte Ehlers dorážal a nakoniec neprekoná brankára Hillera. Tu môžete vidieť šancu, ako Suri si išiel, pridal z Bizovi, obrancovi tému naspäť nahral späť a Suri a trafil tyčku, takže nepadol prvý gól v zápase. Hischier pridal z Bizovi na modru, čo ten vystrelil a v brankovisku, že by Fiala dorážal, teraz neviem, či bol v brankovisku, ale zdá sa mi, že hej, že nemal si platiť gól, ale nevadzi, nevadzi. A je to 1-0 asistová z Biza a Hischier. Niedreiter vystrel spoza hráča, vystrelil a prekonal dánskeho brankára, bolo to 2-0. A na gól asistoval Hischier a Suri a Hischier si pripísal druhú asistenciu jednotka draftu 2017, ktorý bol draftový New Jersey Devils. A hneď po boli Almond išiel a fauloval Lassen na dánskeho obrancu a Dáni mali šancu v presilovke, aby dali gól, alebo aspoň aby znížili výsledok v danom zápase. Dáni ako znevýšil presilovku, ale kapitán Nešvo Romanos, ktorý je reprezentant Švajčiarska, si takto obišiel dvoch hráčov, šiel až do kubránky, nakoniec prihol Brunnerovi, ale Brunner netrafil bránku a bola to veľká šanca. Práve skončila prvá tretina a po prvej tretine vyhral Švajčiarsko 2-0. Bolo to také, že Dáni tlačili aj Švajčiari, ale majú lepšiu mužku, ale proste Dánom chýbalo to šťastie. A nastavili je to 8-5 pre Dánov, takže lepšie sú osobné súboje, 4-2 pre Švajčiari, takže trochu tvrdšie hrajú Švajčiari. Takže uvidíme, ako to dopadne v druhej tretine. Vstupujeme do druhej tretiny zápasu Švajčiarsko-Dánsko, keď Švajčiarsko vyhráva po prvej tretine 2-0 a uvidíme, ako dopadne táto tretina. Hischier zachytil prihrávku, prihral na obratu zbiehaté, dal delovku a prepálil brána dánskeho brankára, ten nemal šancu, a to, že vidíte radosť z Bizu alebo švajčiarskeho brancu, ktorý si dal svoj prvý gól na tomto turnaji. A asistovali Hischier a Jossi a Hischier si pripísal svoju tretiu asistenciu v zápase. A to možná krásna prihrávka na Almona, ktorý si urobil obrazne obrancu Dánska, ale škoda neprekonal brankára Dánska. Suri vystrelil a prestrelil Andersena v bránke a už vyšuje pre Švajčiarsko v danom tomto zápase na 4-0. A Suriho gól asistoval len jedine Richard, takže je to 4-0. Prišlo 30. minúta a Dani strelí svoj prvý gól, taký šťastný alebo taká fakt náhoda. Hiller, bola jeho jediná chyba v tomto zápase a bola to bohužiaľ aj gólová. To sú švajčiarsky útočník, ktorý prihral na Brunnera, aby Brunner prihral na brancu Webera, ten dáva popolnej dánskému brankovi a prekonáva a zvyšuje 2 minúty pred koncom druhej tretiny pre Švajčiarsko na 5-1 a na gól asistoval Brunner a ešte druhý švajčiarsky útočník, ktorého meno teraz neviem a je to DeMalgin, ktorý hráva stredavo Florida alebo Farma v NHL-ke, takže mladý talentovaný hráč švajčiarskej reprezentácie. Skončila sa druhá tretina zápasu Švajčiarsko-Dánsku, kedy Švajčiarsko vyhráva 5-1 proti Dánsku a v tejto tretine dali Švajčiari 3 góly, Dáni dali 1 gól, nastrelili to 16-13 pre Dánov, takže vedú a na osobné súboje to rovnako. Tento zápas asi už rozhodnutý, už sa rozhodol v tej druhej tretine, ale ešte uvidíme, čo sa stane v tretej tretine. Ok, vstupujem do druhej tretiny, kedy Švajčiarsko vyhráva 5-1 proti Dánsku, je tam prvá formácia Fiala, Hischier, Niedreiter, Wojtker, Nielsen, Ehlers. A uvidíme, ako dopadne táto tretina. Prvá šanca Dánska v tretej tretine, keď Hardy šiel dopredu na Hillera, ale nakoniec ho neprekonal a Hiller zneškodil túto šancu, ale ešte malé, bolo tam nejaké tekte metle pred bránou. Hoffman po krásnej prihrávke neprekonal brankára Dánska, ktorý bol Dehn. Posledný minúta a pol prišla presilovka pre dánsku reprezentáciu, keď bol faul na dánskeho hráča, ešte Christensen šiel na bránu. A ako znamená, že druhý pokus tam zložil švajčiarsky obranca a nakoniec to bola presilovka pre Dánov na 5 proti 3, takže to bola veľká šanca pre Dánov znížiť aspoň tento nepriazný výsledok, už aj keď vlastne už bola minúta do konca. A tu môžete vidieť, ako ich tlačili Dáni Švajčiarov a stále tlačili a stále. A ešte a pokúšali sa a zase Dáni zostali a zase. A Jelo zachytil a zase zrobili, ale Dáni zase hráli v pásme. Zase. Zaznel sirena, ktorá ukončila ten zápas Švajčiarsko-Dánsko, Švajčiarsko vyhralo 5-1, tu už vidíte radosť švajčiarskych hráčov, tu na Hillera, ktorý dostal jeden gól a chytal výborne tento zápas, úplne v pohodičke, nemal tam žiadny problém, jediný chybu robil pri tom gole dánskom, ale ináč nerobil nejaké žiadne veľké chyby, tu vidíte top momenty zápasu.
zápas Švajčiarsko-Dánsko sa skončil 5-1 na strely, to bolo 31-19 pre Dánsku, ktorí vyhrali osobné súboje, boli drsnejšie Dánia, to 10-5 a to máte v SD utkanie, čo je Lukáš Biza, obránca 1+1, Nico Hischier 0+3 a jasne brankár Hiller, pravá hviezda zápasu 96,8, percentuálna úspešnosť. Okrúde Švanko, že štatistiky hráčov, ktorí boli najproduktívnejší hráči prvého kola A skupiny na chvíľu. Ak sa vám toto páči, dajte určite like, ak sa vám páči moja tvorba, dajte určite odber. Ak máte nejaký názor, napíšte mi ho do komentára. Ak chcete nejakú správu, chcete niečo sa ma opýtať, ešte to môžete do komentára, alebo na moju Facebooku stránku, ktorú máte v popisku, alebo ešte na Twitteri, ale asi tak hovorím si, že na Twitteri asi moc veľa ľudí není. Tak asi to lepšie bude na ten Facebook, alebo podľa toho, ako máte sociálnu sieť, mám aj Instagram, ale tam som teraz zabudol heslo, mám nový mobil, takže musím niekde vyhrábať nové, musím vyhrábať heslo alebo dať si úplne nové. Ok, uvidím sa pri ďalšom videu, ľudia, a to ešte budete zápasy, aké budú v budúcom videu, ktoré budem hrať 3 zápasy. Viem, že Lotyšsko oddychuje, ale neviem, aké hrajú teraz super, ok, tak sa uvidíme pri ďalšom videu, tak sa majte. Čaute. Pa, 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 pa.